Mezi stájemi jsme potkali i pana Mikloviče, takže já ho hned vyspovídám. Dobrý den, Luboši, jaká je příprava na letošní Slovakia Ring? Dobrý den. Příprava je vlastně vo velmi dobrom stave. Každopádně všetko je pripravené už na zajtrajší pretek. Dneska prebiehali tréningy, kvalifikácie, takže budeme si prijať pekné počasie a to, aby v race kontrole si urobili svoju prácu, riaditeľ preteku, aby všetko klaplo, aby všetky týmy boli spokojní a aby sme skutočne videli tých pravých víťazov na pódiu. Jak ste spokojení s účastí závodníckou? Veľmi dobre, máme rekordnú účasť a verím tomu, že záujem o cenu Slovenska bude vlastne pokračovať aj v budúcich sezónach. Ďakujem za rozhovor a verím, že Slovakia Ring dopadne úspešne. Ďakujem pekne.